Dravičko, pekný pondelok prajem. Sú tu dnešné kryptoranenky, teda prvé v tomto týždni. Opäť poviem, čo to nové. Zo sveta kryptomien, moje meno je Martin, toto YouTube kanál zaujalo ma. Bitcoin stojí aktuálne 26 680 dolárov. Za posledný týždeň pozerám sa, že je v pluse 3,3%, Ethereum zároveň akýša až plus 1,1%, mierne teda posilnenie, ale stále sa tu nevyniká alebo nevymýka teda z akého oblasti, v rámci ktorej sa Bitcoin obchoduje už dlhšiu dobu. Čiže nad ďalej si dovolím tvrdiť, že pokiaľ ide o tú cenu taká, nazvime to, nuda. Ale pokiaľ ide o zaujímavé informácie, tak nuda podľa mňa nebude rozhodne túto sobotu. Totiž na rade je Dá sa povedať, že prvá a zároveň najväčšia tohtoročná kryptomenová konferencia o teda, digitálnych aktívach a predovšetkým o Bitcoine v rámci Slovenska Cryptovesty 23. 23.9. v Dome odborov v Žiline a ja by som vás ešte raz veľmi rád pozval na túto akciu, ktorej budem súčasťou aj ja. Keď sa pozrite na harmonogram, Celá tá akcia, ako sa na to kúkam aj ja, je postavená hlavne na panelových diskusiách a tie sú podľa mňa najzaujímavejšie pre to, aby aj človek úplne nie znali kryptomien našiel odpovede na jeho otázky, no a ja napríklad budem moderovať diskusiu, ktorá začne už o 11 ráno, ako bude vyzerať rok 2024 pre Bitcoin hosmi tej diskusie, ktorú budem moderovať ja, sú Juraj Forgáč, Jakub Jedlínsky a Barbara Valova. s tým, ale že je tu ešte množstvo ďalších iných paneloviek, ktoré si pýtajú pozornosť, preto odporúčam kryptovestibul.sk no a rozhodne kúpiť si lístok, ako nahodou ešte nemáte. Pre tú slovenskú komunitu, ako vravím, je to v podstate niekde v strede, nie úplne v úplnom strede Slovenska, ale veľmi dobre dostupné pre mnohých ľudí zo Slovenska s tým, že teda prídu aj zaujímavé postavy zo českej kryptomenovej respektíve ekonomickej scény a je to teda ideálna príležitosť účastniť sa takéhoto niečoho u nás. Bez toho, aby ste teda museli cestovať do Čiech na uh, Chain Camp BTC Prague, uh, UTXO alebo podobnú akciu, ktoré aj v tej slovenskej scéne ukázali, ako sa to dá robiť vo veľkom. Takže dúfam, dúfam, že napokon si nájdete v sobotu čas a všetci sa uvidíme na Crypto Veľmi sa na to teším s tým, že teda, čo som sa dozvedel, tak uh, už uh, od piatku v podstate nejak neoficiálne začína Crypto Festival tým, že bude v meste nejaké to bitcoinové pivko, ak to tak smiem nazvať. Poďme k samotným správam nechcem tým povedať, že si ideme zhoršovať náladu, ale tá prvá sa týka toho, že kryptomeny prišli v auguste o 55 miliard dolárov podľa štúdie kryptomenovej burzy Bitfinex, ktorá to vypočítala na základe metriky známej ako súhrný na realizovaná hodnota, ktorá meria realizovaný kapital Bitcoinu, Ethereum a piatich najväčších stablecoinov na trhu. Ten august, na čo upozornil Bitfinex, bol špecifický aj tým, že aj kvôli tej zniženej likvidite na tom trhu, že sa proste ten trh to v nejakej tej fáze veľkej uh, nudy. Uh, nejaké konkrétne udalosti mali oveľa zásadnejší vplyv na pohyb ceny BTC, než by tomu bolo v období, kedy je na tom trhu naozaj uh, humbuk. Uh, konkrétne sa takéto veci udiali 17. augusta a 29. augusta, kedy 17. augusta Bitcoin padlo viac ako 10%. Ten Dôvod nie je úplne známy, aj keď nejaké tie indicie sú. No a 29. augusta zase Bitcoin prudko stúpol z hodiny na hodinu, v podstate o vyše 7%, potom ako Grayscale oznámila, že vyhrala súdny spor so SEC v súvislosti s konverziou jej produktov na GBTC na spotové Bitcoin ETF. Upozorňujem, že to neznamená, že to spotové ETF bude schválené, ale prosím úsporí na tom súde a zvyšilo to šance na schválenie spotového Bitcoinového ETF. No a o, mali sme tam teda dve udalosti, ktoré ukázali, že ten Bitcoin je schopný spraviť pohyb o niekoľko percent doslova za hodinu a ten Bitfinex upozorňuje na to, že to je v podstate dôsledok toho, tej nudy, že sa toho veľa nedieje, že tá likvidita v podstate klesá, tie objemy, lepšie povedané, klesajú, aby som bol presný. No vtedy nejaká konkrétna informácia môže mať oveľa zásadnejší vplyv na pohyb ceny, než by tomu bolo v období, kedy je ten ošiel okolo Bitcoinu výraznejší. Preto nebuďte príliš prekvapený tým, ak sa takéto udalosti, také výrazné pohyby ceny Bitcoinu udejú aj v nasledujúcom období v prípade, že budeme stále inak povedané v tej o, fáze nudy čo, ale podľa všetkého si myslím, že bude mať trvanie už len niekoľko mesiacov, lebo predsa len halving sa blíži, blížia sa rozhodnutia, ktoré sa týkajú spotového ETF v USA a my síce nevieme, ktorým smerom, či tým pozitívnym alebo negatívnym sa to bude uberať, ale myslím si, že tej zvyšenej volatility a aktivity na tom bitcoinovom blockchaine sa predsa len v tých nasledujúcich mesiacoch pravdepodobne dočkáme s blížiacou sa zimou a bu jarou budúceho roka. Uh, cez víkend sa riešila aj téma zeleného bitcoinu, teda do akej miery sa využíva na ťažbu bitcoinu zelená energia. Totiž uh, Jamie Colt z Bloombergu na Twitteri napísal, že ťažba bitcoinu pomocou obnoviteľných zdrohov, zdrojov presiahla 50% a následne Cointelegraph aj s odvolaním sa na ňoho vyzvalo Ilona Musk, aby Tesla opäť začala akceptovať bitcoiny ako platidlo. Totiž Musk v roku 2021 uh, zrušil možnosť príjmania bitcoinu ako platidla za Tesla a produkty Tesla s odôvodnením, že teda väčšina ťažby Bitcoinu je poháňaná zdrojmi energie, napríklad z uholných bání, proste energie, ktorá je škodlivá, alebo ktorej výroba je škodlivá pre prírodu. No a tých štúdí, ktoré ukázali, že ťažba Bitcoinu z vyše 50% je zelená, bolo niekoľko, no a teraz sa ten Bloomberg vlastne k tomu len pridal, respektíve analytik Bloombergu a opäť vznikla taká nejaká výzva smerom Kilonovi maskovým že to sluboval, že Tesla opäť začne akceptovať bitcoiny, keď bude viac než polovice ťažby zelená, no a ukázala to v podstate nejaké ďalšie štúdia alebo zdroje, takže um, možno k tomu toľko, ale Elon Musk na to, pokiaľ viem, vôbec nereagoval. Nemyslím si, že v tomto momente nastane nejaký okamih, kedy by sa Tesla rozhodla akceptovať Bitcoin. Ja si skôr myslím, že sa k tomu vrátia v príhodný okamih aj ako držitelia Bitcoinu, kedy to bude pre ten trh najlepšie, pre ten trhový sentiment, aby ešte viac podporili samotný rast ceny BTC. Takže myslím si, že toto taký nejaký možno aj trošku žolík v rukave Tesly, kedy to spravia a nemajú podľa mňa teraz príliš veľký dôvod akceptovať ten bitcoin v tomto okamihu, lebo aj tak tým bitcoinom málo kto uh, platí a z toho PR hľadiska to obdobie nie je úplne ideálne. Čo sa týka ťažby bitcoinu, v súvislosti s tou zelenou ťažbou a tak ďalej, veľa som sa o tom rozprával s Dušanom Martuškom v nedávnom rozhovore, takže prípadne si to dohľadajte, on ťaží bitcoin v Paraguaj, bavili sme sa aj o využívaní um, ťažby bitcoinu v odlahlých oblastiach, kde ťažery ropy, ako vedľajší produkt ťažby ropy majú vlastne prin, ktorý musia spalovať a tým vytvárajú emisie. No a ťažery bitcoinu vlastne pomáhajú v takýchto oblastiach tým, že túto, ten pilín vlastne konvertujú na ďalšiu energiu a pomocou nej ťažia bitcoin, čiže v podstate znižujú tie emisie. Aj o tom sme sa bavili. Tento, takéto prípady pozitívneho využitia bitcoinu sú viaceré, viaceré boli zmienené aj v tom rozhovore. No a minulý týždeň som vlastne uverejnil ešte toto video, väčšina z vás ho videla... Nazval som ho ako najdôležitejšie video o bitcoine a v ňom som aj načrtol taký nejaký možný scenár, na ktorý upozornil britský hodl, youtuber britský, že v príhodný okamih môže nastať taká situácia, že popredná auditorské spoločnosti, napríklad KPMG, začnú propagovať bitcoin ako environmentálne friendly vec. Aj na základe tých informácií, ktoré som už teraz v skratke zhrnul, a aj v súvislosti s tým, že BlackRock, najväčší spratuský gigant na svete, má veľmi blízke vzťahy, najmä s so KPMG, a môže označiť bitcoin ako niečo. Czy co zapada do ESG strategie tejto spoločnosti. Poďme k ďalším správam. Tým rýchlejším Ethereum vývojári spustili novú testovaciu sieť s názvom Holešky, ktorá, ak som to správne pochopil, by mala postupne nahradiť úplne testovaciu sieť Gerly, ktorá vznikla už v roku 2018, je to najstarší testnet na Ethereum. S tým, že táto Holešky bude mať na úvod 1,6 miliardy testnet Ethereum, ktoré budú pridelené validátorom v deň spustenia siete. S tým, že to vyrieši ten problém na tej sieti Gerly, kde tých tokenov bolo teda menej a niektorí vývojári sa na to stiažovali. Tá holešky sieť by mala sa využívať na testovanie stakingu, budovanie infraštruktúry a vývoj ďalších protokolov s tým, že se a ďalší testnet, ten nás aktuálne najznamejší bude naďalej, dominantnou sieťou pre vývoj aplikácií pre kryptomenu Ethereum. Prepálený poplat prepálený poplatok za bitcoinovú transakciu bol vrátený. Ja som minulý týždeň spomínal, že Pexos, spoločnosť Pexos zaplatila poplatok okolo 20 bitcoinov za transakciu bitcoinov v hodnote okolo 2000 dolárov. Omylom, samozrejme. No ale teraz ťažiar vraj už tento poplatok Pexos vrátil s tým, že podľa všetkého to bol F2.5. Tá transakcia si hneď vypýtala veľkú pozornosť, keď si teda komunita aj vďaka mempolu všimla, že niekto naozaj teda výrazne priplatil za tú transakciu a bolo jasné, že niekto teda prišiel o veľké množstvo peňazí a sympatické na tom bolo to, že teda ten ťažiar si ten poplatok nenechal, ale vrátil ho späť, čo je teda určite sympatické. Japonská vláda plánuje schváliť legislatívu, ktorá by umožnila startupom získavať financie cez podnikanie aj financovanie na podnikanie aj skres emitovanie kryptomenových tokenov, čiže aktív popri bežnejšom spôsobu be emitovania akcií novej firmy, inak povedané proste firmy v Japonsku podľa všetkého si budú môcť založiť nejaký token a predávať ho na spôsob, ako keby predávali svoje akcie. Nejaké také, naozaj to IPO, Lomitko, ICO, Japonsko vyzerá to tak, že opäť sa snaží byť viac crypto-friendly, ale je to zatiaľ len nejaká iniciatíva, nebolo to vlastne definitívne schválené. No a Japonsko v poslednom období mení kurz voči kryptomenám, čo dokazuje aj skutočnosť, že podľa všetkého zruší nezmyselnú daň pre miestne podniky, ktorá sa týka zdanenia aj ich nere nerealizovaných ziskov z držby kryptomen. To je naozaj akože asi ten najväčší možný bullshit, keď niekto chce daniť nerealizované zisky v Japonsku, to podľa všetko teda aktuálne je platné a vyzerá to tak, že to bude našťastie zrušené týka sa do podnikov. Predseda amerického výboru pre finančné služby snemovne, reprezentantov Patrick McHenry, pokračuje v úsilí medzi tomu, aby niekedy v budúcnosti v Spojených štátoch vzniklo CBDC, teda digitálna mena centrálnej banky pod kontrolou teda amerického Fedu. Pokročila legislativa v tej snemovni v rámci dvoch návrhov. Prvý sa týka iniciatívy, ktorá zakaže Fedu vytvárať alebo iniciovať pilotné programy na testovanie CBDC bez súhlasu kongresu a druhý je novelou zákona o federálnych rezervách, ktorá navrhuje zakázať bankám Fedu ponúkať určité produkty alebo služby priamo jednotlivcom a zároveň zakazuje používať CBDC na menovú politiku a iné účely. Ťažko povedať, či to teda bude posunuté ďalej, napokon to bude schválené, je to ale taká nejaká iniciatíva, ktorá boduje, bojuje proti tým možným nástrahám, ktoré môžu priniesť CBDCs. S tým, že CBDCs nie sú vôbec populárne ani u dvoch kandidátov na amerického prezidenta Roberta Fitzgeralda Kennedyho juniora za demokratov a Rona De Santisa za republikánov, obaja sú zároveň fanúšikmi bitcoinu a decentralizovaných mien ako takých a sú kritikmi iniciatív, ktoré súvisia so CBDCs pretože sa obávajú, že to výrazne naruší súkromie Američanov. Sieť Base, postavená na druhej vrstve Ethereum, za ktorou stojí kryptomenová burza Coinbase, dosiahla nový milník. 14. septembra jej transakcie prekonali... Počet takmer 1,9 milióna transakcií za jediný, za jediný deň, či výrazne prekonali predošlý rekord 1,4 milióna z 21. augusta. Tá sieť funguje niečo len vyše mesiac a už viackrát prekonala napríklad počet transakcií na Optimism či Arbitrum. Tie napríklad z 21. septembra mali dokopy len 870 tisíc transakcií, čiže výrazne menej než samotná tá sieť Base. Táto sieť od Coinbase umožňuje premostovať tokeny medzi rôznymi reťazcami, poskytovať likviditu či raziť NFT tokeny a vyzerá to tak, že na úvod je dosť populárna aj za súčasných trhových podmienok. No a nová štúdia Vanek, postavená na Market Vector uh, indexe, upozornila, že aktivita v DeFi, čiže decentralizovanom financovaní, klesla v auguste na 52,8 miliardy dolárov, ide o pokles o 15 alebo viac ako 15% do proti júlu. Zmieňovaný indikátor sleduje aktivitu najlikvidnejších DeFi protokolov v Uniswapu, Lido, Maker, Aave, Tor či Curve. Okrem aktivity klesla u DeFi aj celková uzamknutá hodnota, o 8% zo 40,8 miliardy dolárov na 37,5 miliardy dolárov. Opäť to len, myslím si, že počerkuje tú aktuálnu núdu na kryptomenovom trhu. No a poďme ešte k Binance na záver. Champeng Zhao potom ako Brian Schrader odstúpil z funkcie CEO no, oh, tej americkej odnoše, že Binance, čiže Binance US povedal, že burza nadalej funguje mm, že nechystajú ju zavrieť zatiaľ. A to napriek tomu, že okrem toho Shreddera opustilo z Binance vlastne svoje pozície aj ďalších 100 ľudí. Binance US prepustila tretinu svojich zamestnancov celkovo. No a... CZ, teda Zhao tvrdí, že netreba počúvať poplašné správy aj v čase, kedy potom šredderový deň na to opustili Binance US ďalší dvaja dôležití respektíve kľúčoví ľudia a konkrétne hlavný riaditeľ pre rizika Sydney, manžalia a vedúci právneho oddelenia Krishna, Juvadi. No a o, pokiaľ ide o tie žaloby voči Binance US a Binance zo strany SEC, čiže Americké komisie pre Commodity Futures a CFTC, čiže komisie pre... pardon, CFTC sú Americká komisia pre Commodity Futures a SEC je Americká komisia pre cenné papiere a burzu, tak sa objavila taká správa, že SEC by mala tento týždeň zrušiť rozhodnutie o zapečatení a revidovaní niektorých dokumentov žalobe voči Binance. Ja som to zmienioval zhruba pred mesiacom, že SEC požiadala súd o to, aby niektoré informácie boli zamlčané pred verejnosťou a špekulovalo sa, že SEC chce na súd predložiť aj informácie, ktoré majú byť utajené kvôli tomu, že ministerstvo spravodlivosti USA má voči Binance nejakého utajeného svetka. Bola to len špekulácia a teraz SEC oznámila, že tieto veci odtajní. Takže dozvieme sa to v nasledujúcich dňoch, týždni, možno dvoch, čo vlastne v tých zatajovaných dokumentoch, ktoré nemali byť dostupné pre verejnosť je a ako to môže celú tú kauzu, tie žaloby voči Binance a Binance US zo strany amerických regulátorov posunúť ďalej. Binance medzi tým stále tvrdí, že sa snaží s regulátormi spolupracovať a prispôsobovať svoje burzy a platformy tak, aby boli v súlade s jurisdikciami. No a SEC na to reagovalo s opačným tvrdením a povedala, že Binance US poskytla SEC len 220 dokumentov v rámci toho prebiehajúceho pojednávania, z ktorých mnohé boli len screenshotmi obrazoviek či dokumentmi, na ktorých chýbali podpisy či dátumy. Takže urobte si názor sami. Tá pravda asi nebude úplne jednoznačne ani na jednej z tých strán ale vyzerá to minimálne na tento moment stále dosť komplikovanie s otáznou budúcnosťou, respektíve výsledkom pre minimálne predovšetkým pôsobenie Binance na americkom trhu. Toľko na dnes zo sveta kryptomien, díky, že ste si ma vypočuli. Najdôležitejšie posolstvo, príďte na Crypto bol do Žiliny v sobotu. Teším sa na toto podujatie a verím, že sa s mnohými z vás porozprávame aj osobne, vždy si takéto podujatia najviac vychutnávam kvôli tej komunite okolo. A vidíme sa dneska aj pri druhej rubrike trhy, dnes poviem vám, čo nové na globálnych trhoch a potom samozrejme aj v nasledujúcich dňoch. Pekný pondelok!